Dnes vám predstavím veľký dvojizbový byt s balkónom. Nachádza sa na 6. poschodí v panelovom bytovom dome. Pri vstupe do bytu vás očarí priestranná chodba so vstavanou skriňou. Z chodby je vstup do všetkých obytných miestností a príslušenstva. Veľká obývačka dáva možnosť prerobenia na 2 plnohodnotné izby. Z kuchyne je vstup na balkón, odkiaľ je pekný výhľad na okolie. V byte je samostatné WC, umakartové jadro, plastové okná a stierky. V okolí je výborná občianska vybavenosť. Obchodné centrum, škola, škôlka, autobusová stanica a pešia zóna. Peknú prírodu v blízkosti ocenia najmä majitelia domácich miláčikov. A prečo kúpiť tento byt? Bezbariérový vstup do domu, výťah, balkón, orientácia na východ a západ, občianska vybavenosť, stredný teplý byt, nízke mesačné náklady a možnosť rekonštrukcie podľa vlastných predstav. Tak neváhajte a kontaktujte naše realitné centrum.